Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v dlhej kapitole menom akuzatív. My čítame tie noviny. Ty to čítaš. Sen. Bunu okursun. Onu oku. Čítaj to. Oku. Sen kitabı okursun. Ty čítaš tú knihu. To alebo tamto pijem. Tamto ja pijem. Alebo ja pijem to. My čítame ten denník. Ja čítam ten denník, on pije mlieko. On pije mlieko, ale po turecky on mlieko pije. Je to bez určitého člena, takže ide o všeobecný priamy predmet, takže bez koncovky a pije ičer. Keby to bolo špecifické, keby to bol špecifický priamy predmet, tak by to bolo city. Pribudla by tá koncovka. Oni čítajú to meny. Meny. Takto, končina samohlásku, pridávame spojovaciu hlásku, koncovku a ešte čítajú. Stačí okur, netreba okular. Perfektne.